Yes, make a move, priatelia! Nachádzame sa v Nitre, kde vlastním 2 rodinné domy, kumulatívne v predajnej hodnote okolo 1,1 milióna eur. Prečo vlastním tieto rodinné domy? Tieto rodinné domy vlastním z jedného jednoduchého dôvodu. Dajú sa rozdeliť na bytové jednotky. Za mňou máme v podstate dvojizbový, kuchyňa, kúpeľňa, hej. Je to krásne rozdelené, naľavo je jedna izba, v strede je kuchyňa a napravo je ďalšia izba, obývačka, hej. A potom máme v podstate štvorizbový byt, ktorý je pre väčšiu rodinu a taktiež sa nachádza veľká kuchyňa, jedáleň, kúpeľňa a na poschodí máme zvyšné izby. Nájomníci odišli. Čo to pre nás znamená? Že ideme urobiť troška refresh tohto bytu, nové malby, nové stierky, opraviť nejaké zástrčky, nejaké nepodárky. Aj s nájmom sú spojené nejaké investície. Takže chlapi nabehnú pondelok, začnú s tým kolegovia pracovať a v podstate následne bude nehnuteľnosť pripravená na ďalší prenájom. Pre nás je veľká výhoda tá, že v budúcnosti, alebo aj teraz, viem rozdeliť v podstate ten rodinný dom na 2 bytové jednotky. Viem to teda odlišne predať. Byt číslo 1, byt číslo 2 a v podstate ľahšie teda takto prenajmem tie nehnuteľnosti a zároveň aj ľahšie predám. Ideme teraz do druhého domu, ktorý som prerobil ako ubytovňu. Má to lôžok, 30 lôžok s tým, že je tam aj stolárstvo a prenajímam to s výnosovým percentom 11% a je to na dlhodobé držanie. Takže sledujte ma forbesuniversity.com, príďte na workshop. Yes, make a move! Yes, make a move, priatelia. Nachádzame sa na druhej nehnuteľnosti, ako som vám spomínal. Je to rodinný dom, ktorý v podstate je rozdelený na 3 väčšie bytové jednotky. A je to aj z toho dôvodu, aby v budúcnosti som vedel ten byt predať. Poďte sem, ukážem vám malý detail. Už teraz počítame s tým, že každý byt predáme jednotlivo, každý má svoj elektromer a taktiež každý má svoj plynomer. Momentálne je nehnuteľnosť vedená ako rodinný dom. Ako vidíte, je tu nejaká spoločná chodba, miestnosť. Tu máme byt číslo 1, ktorý má 4 izby, momentálne je plne prenajatý. Keď ideme hore po schodoch, tak ďalej sa nachádzajú jedna garzonka a ešte jeden jednoizbový byt. Garzonka nemá vlastný elektromer, pretože sa nachádza akoby v druhej časti a je nad obrovským skladom, kde momentálne je stolárstvo a tiež je plne prenajaté. Ale poďte, prejdeme si tu. Momentálne sa nám tu sťahujú noví nájomníci. Tu ako vidíte je byt číslo 2, byt číslo 3 je tam ten jednoizbový, ako som vám hovoril. Celková výhoda prerozdelenia takéto nehnuteľnosti je, že stavebný zákon nám umožňuje rozdeliť rodinný dom na maximálne 3 bytové jednotky a presne to tento prípad je, s tým, že druhá časť rodinného domu je v podstate taká polyfunkcia, ktorá sa využíva na podnikateľské účely. Táto nehnuteľnosť má spoločnú terasu, kde si vedia nájomníci rôzne grilovať, krásny výhľad na Zobor a krásnu zeleň v okolí. S tým, že takto aj ten prvý rodinný dom v Nitre, ktorý je bližšie k centru, má taktiež výhľad na krásny Zobor. Takže, ak chcete sledovať ďalšie tipy ohľadom nehnuteľnosti, dobré výnosovosti, ako vyjednať dobrú cenu, ako nastaviť cenu nájmov, aby vám to dávalo význam a v dnešnej dobe veľmi omielaná téma, aby aspoň nájom vykryl splátku hypotéky, dajte odber na môj kanál, dajte like. A ak vás chcete viac a bližšie informácie, príďte na workshop alebo sa objednajte na konzultáciu. Yes, make a move!